Takže zdravím u ďalšieho videa, dneska už konečne expím. No, mám veci ani tam moc zazelené, 75, 75, 15, 75, 15, všetko 75, 15. No, to expíme by malo byť, no docela rýchle. Dneska by mali padať aj citrinové, lenže to sa mi zdá, že až o 7 by mali padať. Hej, až o 7 padajú sa mi zdá. Ježiš, nemám, že čím rýchlejšie zabijem. Och, môj chod. No keď si tak pamätám, tak predtým tu bol troška rýchlejšie, ale nevadí. No ešte level. Akože pomaly nič mi neberú. No skoro nič. No, už teraz. Akože sú, no, o to rýchlejšie než na iných serveroch v Zombielande. Ja zberám aj mušo, tie sa dajú predať ľuďom, čo potrebujú kúpiť na nejaké vylepšovanie. No myslím si, že no 67. Na The Lost Island, keď sme ničili tie pneumatiky, tak mi z toho padajú samé pohniaté kamene a že perá, aj monokle. A už ma začali nazývať, ty vole, že zberateľ kameňov, ty vole. A to ty vole tam pridali tiež. Oh bože, tak skoro ráno je. No ani tak moc neviem, že ja som sa tak pokus zabudil. Koľko je? No 9:34. OK, uznávam to, som lenivý, no čo sa dá robiť. Bože, ona nevypne. Jaj bože, to som za celú skupinu dal len level? Až to je strašne málo. To mám ešte aj expak. To je ešte minulé. Skoro. Prázdej. 33,52. 34,4. Dneska natočím, teda by som chcel natočiť, ak to stihnem, aj drop citrinových truhiel. Čo by mohlo ísť pekne, lebo už chcem dorobiť tú 140. Hrata Blood Rage, lenže ten je nejak 93. My skôr hrávame Unturnet a Lowko. Ja mám teraz ban, takže no do 17. Ja to som zastavil veľko. What? To akože fakt? Mi nehovor, že ja som nedal ani level. Lol, dojď dole. Si robíš srandu, nie? No, sa mi nič nedá pridávať. Super! Zvykle sa to dosť rýchlo, ale pritom pri takomto tempe budem 140 za 2 roky. To znamená, že už by to nemalo ísť rýchlo, lenže to je dosť pomalé. Ja sa tu pamätám trošku rýchlejšie. Do 138. Nerob ani takú srandu. No všetko ideme aj takto je
pomaly, ježišmaria. A to sú naše práve servery. Teda kde nikto není v strede. A ty vole, level. No. Asi som si nemal nasadiť ten X-Pack. No sermáka to nejde dole. Kill. Kafe má to, že už mi berú nemálo healthov. Hopla. Budem to mať ze zeme. Jau. Počkaj, sadím na konia. A potom sadím na tú príšerku. No a hneď to ide rýchlejšie, toľko mám. No vidíš, jak to ide pekne. Ja som hľadal, že sa budem byť takto. Máme. 3 pečate. A to som jasne nezbíjal. Úžasné, skvelé, úžasné, to je to najlepšie, čo sa mi mohlo stať. Nikaj, dokým nebudeš mať nedostatok jangov. Halleluja. To akože vážne. Konečne. Hop, ku mne chlapci. Či čo ste to vôbec? A bojím sa pozrieť. Či... Milujem ľudí, dám viac tu za viac inde. Bože, však nech si niekto určí kam nie, potom sa tam pol hodinu dohadujú, kto chce kam veci. 80%. Jo. Ach bože, to som si nemal nazadievať. No aspoň, že tá 130, či koľkatka som to? 121, no takže 130 sa to už bere. Svojmu cechu som dal najväčší level, čo len je, ty vole. A aj tak nemám furt posratý nejaké pečie. No, členové cechu, no vidíte, kde som. No, bot sa sem dal 5% a ja koľko? Ne. No to, 94. Nenováček. What? Ježišmaria, prečo ma tak kilia? Ne, mne došla ona surová aura. Nebože. No, umrel som, lebo som sa prestal sústrediť. Bož. Ne. Komu vadí to klikanie, no prepačte, som ešte k tomu netrpezlivý. No bože, aby ste sa nepohnili. Nedobí plášť, výborné. No toto. Vy to našťastie neočujete, ale mám pustené pesničky, takže myslím, že pohoda. No bože, 21. No. Za troch dostanem perpeto. Uznávam to. Nie je to najlepšie. Takže toto by sa malo dávať aj na mŕtvych, áno, na mŕtvych 60. Či na pololidi.
vyrábel? Opýtam sa. No, ku mne. Privolám si nedaleké okolie, tak bydlákov si zavolám. 5 miliónov, 5 miliónov, 5 miliónov. Keď mám toľko to v reálu. Však ja tu ledva šupem level 132, za tým dotočím pre boha. Oh my god. To není dobré, ani troch to není dobré. Nemôžete dôverovať nikomu. What the fuck? No a ešte takto, ak sa vám hry, ktoré natáčam, neľúbia, tak si stačí do komentu napísať nejakú free-to-playku, ktorá by sa vám ľúbila, že by som ju natočil. Tak stačí povedať, stiahnem ju a natočím. Naučím sa ju a bude aspoň väčšia sranda. Bože, toľko páchov. Ja som dal, áno, level. No nesústredím sa, zrazu kopu levelov padá, výborne. No akože v komentároch, že som si sa nemal dať expak, akože keby náhodou, tak akože ma nebuzerujte. Ja som zabudol. Tu padlo 16 mega. Jak som tak počul, tak od 104 firmy sa zarába najlepšie, tak som fakt zvedavý. Že dosť lepšie ako tu. Tak na to ale XP sa dá strašne. Takže z toho bude asi dosť veľa dielov z tej mapy. Pretože kúpiť VIP sa mi fakt nechce. Ale podľa mňa sa to bude dať aj s expakmi. No takže, no myslím, že není to špatné brnenie. Len tie kamene plus 3. Keď prišiel plus 9 a tu plus 3. Ježiš, to je hamba. Bože. A vidíte, všetko 75-15. Rozmyslel som nad tým, že si urobím po tí krále rybári, ale však. Teda, áno. Mám dropa, iba kvôli tomu mám to, takéto veci, to inak ne, ale neviem, ale rozmýšľam, že som ich radšej od niekoho kúpil, pretože toľko dia, koľko môžem minúť za rúpanie, môžem dvakrát menej minúť za kúpenie, takže bože, zás mi došlo nejaké kúzlo. Si nerobím ani takú srandu.
Oh bože, 88%. Ja chcem toho bieleho Hvanga, lenže ja Azraela ešte nedám s takýmito vecmi. Level up. Bitch. Ježiš, ja som to zazebral. Klok, klok, klok. Ne, to má. No. 132. No, no. Tomu, že som dal 7 levelov, len tak, že som si došiel zahrať. Tak dneska by mohol byť ukázaný ten drop citrinoviek. Ja skúsim dorobiť ten level 140. A možno sa... No neviem, asi neviem. No to už asi ďalšie video na tom drope citrinoviek. OK, takže toto by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, keby niečo, alebo odber, ešte keby. A jak som povedal, keď sa vám hry, ktoré hrávam, nelúbi, tak mi nájdete, alebo proste si v dokumentu povedzte, akú chcete free to playku, ja ju stiahnem, natočím a uvidím, či to bude páčiť. Alebo proste iným tým mi poradíte, no. No nevadí, takže toto by bolo pre to video všetko. Bye bye.